3 kroky najlepšie pre tvoju pleť. Je tu tento cleanser, hydratujúci, ktorý vyčistí tvoju pokožku. Ďalej si idem nanášať tento toner, ktorý mi vybalancuje pH pokožky a krásne ju zjemní. Ďalej si dávam tento zjemňovač. Nakoniec si pridám túto dôležitú vecičku. Je to ochrana tváre SPF 30. Toto je najlepšie, čo môžeš spraviť, aj keď už nesvieti slnko, ale krásne to ochráni tvoju pokožku, tváre a celkovo. Proste môžeš si to dať všade. No a ja mám svoju rutinku hotovú. Mám krásnu vyživenú pleť. A som ako bábätko.